dnešné videa a dnešné video môže byť čo iné než adventný kalendár. V prvom okienku sme mali jazdci. A teraz ideme pozrieť, čo je v druhom okienku. A potom presne na Vianoce si to zrekapitulujeme a ukážeme si úplne všetko, čo tam bolo v ktorom políčku. Takže môžeme ísť na to. Balík, ja sa na to nejdem pozerať, vidíte to vy? O! A je to fakt zlaté. Mám pocit, že na toto treba nožničky. Tak chvíľku počkajte. Tak už som tu aj s nožničkami. Wow. Ježiš, jaké je to zlaté. Ja vy to nevidíte. Ono je to strašne zlatúňké. Wow. To je krajšie, než som čakala. To je tak zlaté. Wow. Malé kuriatko je tak ňuňaté. Takže tu máme kuriatko. A je fakt na dotyk príjemné. Také, ako má urobené vlastne, ako keby to perie, tak je také... Není proste také hladké. No a vy môžete hádať, čo je teda znovu v poličku číslo 6. To je... toto veľké políčko. A čo je v políčku 12, to je toto veľké. A je teda jasné, že tam bude jedna, alebo druhé šriebe, ale môžete typovať, či tam bude toto hnedé, alebo to sivé. No a víťaz, ešte vymyslím čo. Víťaz, ešte neviem čo presne. S víťazom a... Neviem, víťaz, čo s ním... Napíšte to prosím do komentárov a ja som fakt zlaté, to je fakt zlaté. Ano fakt, wow. Už sa teším na zajtra, keď si otvoríme políčko číslo 3. 3. To je tu. Tak vám to ukážem. Tu. Políčko číslo 3. Je niečo väčšie než poličko číslo 2, takže som zvedala, čo by tam mohlo byť. Fakt wow. Sa celkovo teším úplne na všetko, ale to kuriatko je tak zlaté. Yeah. Tak to bude pre dnešné video všetko a ahoj!